Drop it. Čaute, vítam vás Slayer a vítajte u môjho ďalšieho videa. Bol som chorý, takže dlho som nenatáčal a dneska som už späť a môžeme sa pustiť do môjho survivalu. No, takže od minula sa tu zmenilo to, že sme chceli ísť do tej bane, čo som tam našiel. Takže si zoberieme toto, zoberieme si túto. Zoberieme proste moje kamenné veci. A ešte sa pozriem sem. Dobre. A ideme teraz teda... tie torčky som zabudol. Torčky, áno. To zabudnem vždycky, takže ideme. Opa! OK, zabil som sa, takže ideme ešte raz. Zase! OK. OK, takže máme tie veci. OK. A teraz neviem, že kde to bolo. Tu sme našli ten... Aha, asi toto bolo. Áno, toto som sa trocha upravil, takže ideme. Tu je tá láva a tuto už, áno. Takže ideme si to trocha osvietiť. Spomeň si prejsť tu meč. Je tu plno vecí, takže to pôjdem potom vykopať. Emerald! Yes, emerald. Jupi. Takže nie je to úplná baňa, ale je tu kopec vecí, takže ideme si to vykopať. Spravím toto a ideme si to vykopať. Yes, redstone, to už som dlho vykopal. OK, takže tam dosť dole, aby to bolo všetko. Toto ešte ten emerald, to je dobré. Zase len jeden. Najhoršie je to, že sú iba jeden emerald na jednom mieste. Tu nejaké zlato. Kôľ. Teda ako ste ma upozorňovali, že sa to hovorí coal. No dobre, tak tu budem hovoriť coal, dobre. Bo som pozeral aj Goga, ktorý hovoril tiež coal, takže budeme aj hovoriť coal. Takže máme 25 coalu, takže ideme skúsiť zakopať ešte ďalej. Ideme sem. Takto ísť ďalej. Asi toto bude márne. Tu nič moc není. Počkajte, ja som si zabudol časovať, teraz som si spomenul, takže za chvíľu som späť. Drop it. OK, som späť. Máme časovač, takže môžeme ísť ďalej, takže skončili sme tuto. OK. Toto nemá žiadny význam podľa mňa. No ešte skúsim. Aká je toto vlastne výška? Až 19, to je veľmi veľa. Idem trocha nižšie. Lapis, super.
To je výška. 11, že by sme možno mohli ísť dávno. Keď toto vidím, že nemá žiadny význam, takže ideme naspäť. Ja by som sa chcel ešte hentam pozrieť, kde som bol. Tam bola ešte láva, tak tam si chcem robiť tú cestičku, aby som to skúsil, že či tam ešte niečo není v tých stenách zakopané. Že ideme sem. OK. Skoro spadol. Dáme si to sem, takto. Že tu niečo bude. Dobre. Ne. Tak. Lápis emerald, yes. Ďalší emerald. A túto hru. Toto bude ísť lepšie. Možno. Niečo nájdem. A chcel by som hrozne nájsť tie doly alebo tú cave, lebo tam je toho najviac. Ale to už nič, môže sa tam ešte na budúci diel pozrieť. Teraz ešte ne. Musíme fičať hore. Fičíme hore, takže hore sa uvidíme. Čus. Drop it. Zase som späť, takže náš aktuálny stav je 6 dia, 9 iron ingotov, skoro, no tak, lápis lazuli, skoro pol stacku redstone, 3 emeraldy, čo je veľmi dobré, až 45 koalu, to už som si vybral, čo som nazbieral, a tuto sa mi ešte urobili 3 goldy, dáme si ich sem. A ja som sa vybral na nočný lov, lebo je noc, takže idem na nočný lov. Zoberieme si najprv tie, čo máme opotrebované, tieto kamenné. Keby som náhodou skapal, tak pôjdem na si prejať ďalší. Zombíka zabijeme najprv. Má v ruke. Mal v ruke onu. Pavúčika si ideme zabiť, počkať. Ešte skelík tam je, takže na to si treba dať pozor. Neskapem. Neskapal som, dobre. A teraz musí padať zase dovnútra, lebo... Ne, creeper! On tu ešte rachne. Fuj. Na toho si treba dať pozor, na toho creepera. No a ja si tam... Tuto si začnem plniť teraz. A ja sa musím ísť nejak nájsť, lebo nemám dosť jedla. Teda nemám dosť hunger barov, aby som sa mohol dohyliť. Dáme si kuriatko. A idem kúknuť, kde je ten creeper. Tu je. Škoda. Neviem teraz, kde je, takže... Tam je plno skeletonov. No. OK, takže sa ideme vyspať. No, super, je tu veľa zombíkov. Nevadí. Dobre. Creeper, zabijem ťa. Zelené. Invázia, pomoc. Fuj. Help me. Pavúčik.
Tam Miracle Creeper, takže je to veľmi zlé, tam to musíme zaplátať nejako. Fúha. OK, takže... Neviem teraz ako to urobím. Ja nemám dosť. No tu ide ďalší creeper, to je veľmi super. Arachne, pomoc! Ne! Ne! To je na houby. Ne, toto čo urobil? Ty kokso. Rozdrvím. To je úplne zlé. To je moje hrajkanie s creeperami, to je úplne, že... Nejaké čierne drevo máme? No 2, super. No nič, no budeme tam chodiť s tým. Aj sklo mi vlastne rozbil, že? Ale s tým sklom by sme to mohli ešte nejako urobiť. Takto by to mohlo ísť. Takto by to mohlo ísť. A akurát tie 2 čierne one využijem. Ide na mňa pavúk. Ale ne, nejde. Pôjde iba sem hore. Chcem strážiť ma. Toto si dáme späť. Som nazbieral. Ja mrknem na časovač, takže počkajte chvíľočku. Máme ešte minútku, takže ja sa už s vami asi pomaličky budem lúčiť. A ja by som to chcela aj dlhšie točiť, ale na YouTube je taká vec, že nemôžem viac ako 15 minút a keď som to poslal, tak aj tak nemôžem. Keď som poslal ten kód. Takže ja sa to budem snažiť nejako vyriešiť. Snad sa mi to podarí s tým YouTubeom nejako vyčenčovať. Takže ešte mám chvíľočku. Minútku presne a... No, že spadlo, ale už tak vychádza slnko. Takže nebudem už pokúšať nikoho. Tu máme nejaké vecičky, toto si ešte premením. No, už tak. Takže toto si odložíme. A tu máme woodplanks. Pekné, nie? Like ak toto som to pekne urobil. OK, takže uvidíme sa na budúce. Takže píšte, lajkujte a odoberajte samozrejme. Presiahli sme 30 odberov, takže som veľmi rád, že vás mám. Takže ja sa s vami lúčim a čus. Drop it.